nazdar. Zdravím vás, hýl dopredu. Zdravím vás odtiaľ, kde sa bude konať burza všetkého druhu 35. vo Brúdkach, ulica za mostom. Zapamätaj si to. Príď, dnes sem doma, uvidíš tento koč, možno ťa niekto aj na ňom prevezie. Budú tu Poliaci, čo by som ti ešte k tomu povedal. Bude tu pán Baliga, ktorý má husokačky, brojlere, kurence a kadejakú hydinu. Príď, dnes sem doma, ak si farmár, alebo ťa zaujímajú nejaké veci. Prídu aj Poliaci nejakí, ktorí budú predávať kvety, rôzne polské veci. Hudba bude zariešená zadarmo a uvidíš túto fajnú káru. Máš sa na čo tešiť. Príď. Čaute, zdravím vás. Nemusel si zastať.